vlastne to bolo. Jo. Máte zariadenie na nabíjanie na USB Velo a Glow sa hovorí. Velo a Glow, no to pozná. Toto. Čiže dobre, fajn, no. Toto je na fond dáme sem. Pravdepodobne to už je všetko. Gumička. Aspoň to mám prvý raz v živote práve. Aha, docvakne. A gombiček. Stačí gombiček. A máme nehodový. To je neuveriteľné. Viete, jak by som sa dostal elementárne k tomu, že si kúpim tento web? Že by som sa postaral o svoje decko. Stačí? Bez tlačenia? Aha. Ešte ide. Bez tlačenia je zohriať. Bez tlačenia. Bohovina. Položím si to sem. Na voľaké hygienické miesta svojich životov. Jak hovoríš? Vidíš, že špicár sa ti nemá o čo bude. Whisky, keby som bol chlap. Vapor, keby som bol baba. Peace, Max.